Tak, że jest trojta i w komentarzu partie z Ritreškora. A dneska to máme taký kratší špeciálny partík. Prišla ponuka nová aférka do šopu, tak si ríkam, že ty vole, to by som nebol, aké by to nenatočím. Čo by som mi náčrk povedal, ako hovoril môj tatko, netreba to kupovať, keď chceš tie emoty teraz. Ty si môžeš počkať, kým je taká tá lacnejšia aférka za 3 eurá, takže nestiažuj sa ty vole, že za 11 eurá. To je iba k tomu tá 4K Giantesca, ktorá mi je síce úplne nafaka, lebo ako nepotrebujem tie karty, ale dáme si to ako opening, lebo proste... Aby ste sa mali na čo pozerať, no. Každopádne poďme si to kúpiť, sú tam 4 nové emoty. Zase tu není princezna, ty vole, som sa zobudil, videl som toto, nastral som sa, že ty vole, kde je princezna? Nie, oni sem dajú Gianta. Teda teraz bude môj emote deck vyzerať tak, že mám všetko okrem princezien ešte najvyššie s Giantom, super. Pomerovno na to 4K Giant Česka, takže opening celkom cool, taký to ešte nebol. Že sa jednu oferku môžeš dostať 4 Česky, tuším, toto ešte tuším aj nebolo. Ešte tu mám nejaký ten pokec k takýmto tým emotom a celkovo, čo sa týka emotom Royale, lebo ste písali strašne veľa komentárov, že ty vole, to super sel nenažraný, chcú, aby si kupoval emoty. Ty vole, jak to máš v svojej obľúbenej hre Fortnite alebo CSGO? Nekupuješ si skiny za penieži? Není to tak, ty vole? Tak čo pindáš teraz na Royale, že je to také isté proste? A dokonca nechápem, prečo vám to vadí, keď všetci najprv nadávate na to, že za penieži si kúpiš najprv skill, to chápem, vadí vám to, lebo je to pay to win hra, pay to lose u mňa. Tak prečo potom nadávate na platené emoty, keď to nejako neoplní to, ako hrám? Dokonca, keď si niekto kúpi emoty, tak potom, kým nájde tú správnu, zatiaľ otváram na pozadí, rásce, kým nájde tú správnu, tak môže nedávať pozor, môže mu dať čo ujsť, ujsť prsti. Takže to je výhoda pre teba, kto si nekupuješ tieto emoty, podľa mňa. Výhoda to je pre toho, kto tie emoty nemá, lebo sa dokáže viac ústej na hru. Royal Hox, ďakujem krásne, pomeď ďalej, to je úplne cool. Dole ukáže, koľko ešte ostáva čestiek, také som ešte nezavil. Pomeď ďalej, takže fakt nechápem, prečo sa niektorí sťažujú na takéto veci. Proste, keď nechceš nekupuj, keď chceš kúp, nejako to neoprím tvoje hranie. Ako som ríkal, ešte lepšie pre teba, raste znova, nič nového, ty vole, Giant Snowball, dobre, Giant Snowball a Royal Hox, keď sú, tak som šťastný. Čo? Čo to má taká istá identická, ty vole, jak tá predošla. Lebo ja teraz strašne nekvestujem Royal Hox, lebo práce sú mi sympatické. Konečne na čo iné tu je? Čo tu ešte bude? 3 mušketierky, Royal Hox by mohli byť aj tuto. Nie, sú nevadí. Dvakrát už boli pohodička. A posledná česka, ešte mám dneska pre vás nejaký ten opening, aby si ich neodchádzali ešte. Bude volať čo? Rage, ty vole, ďakujem za jeden rage, výborný. Zlato. Ďalej tu máme Fire Spiritov. A na záver, Mega Miner môže byť, ako berem hociaké karty, lebo ako, keď je raz... Oh, jaký hok, pozeraj sa, to nie je hok, to je Giant. Raz o 20 roky budem chcieť možno vymaxovať všetky karty. Takže každá sa hodí. Krásny Giant na obrazovke, chlapci. Čo dneska si dáme ešte, to je nejaká tá emot deck meta. Dám vám môj tip na najlepší emot deck, hej? Bez princezny, samozrejme zatiaľ. Takže, čo využijem najčastejšie, čo som si na sebe všimol? Pich, pich, to je základ každého emot decku, to si daj. Toto je tiež strašne hnusný emote, ktorý teraz prišiel. To si hneď ber a daj to miesto toho pusinkového. Toho využijem málo kedy, ako vždy si vieš využiť aj tie, ktoré nemáš v hlavnom deku, ale idem podľa toho, čo často využijem, hej? Pich, pich a zervatý kameň, to sú také tie hnusácké, kde ho nasereš. To chceš. Niektorí sa ako falen sú hejteri, že je to také BM, akože bad manner, akože zle sa správaš. Ale podľa to patrí k tomu, čo používam často je ešte vypazovanie jazyka, to dá na miesto okuliary. Biela lajka, keď mi na čo ide na väžu, tak už to je jedno, to už snájdem aj v tom onom doplnkovom deku. Čo je super, je toto. Ale už neviem miesto, čo by som trval, lebo toto použijem na začiatku každého súboja. Toto sú také základy, tieto dva ako. A smejúci sa to je tiež taký, čo musíš mať proste. Tieto 4 sú také, ktoré proste musíš mať v tom emot deku, mám taký pocit. Sú tu ešte samozrejme princeznovské deky, kde by som hneď zobral túto pusinkujúcu. Namiesto tohto asi. Lebo zas tak často sa nemýlim, ja som pro, vieš. Toto dáš, keď sa pomýliš. A môžeš tam dať namiesto toho aj plážuceho. Takže je to taký, čo sa dá nahradiť. Teda keď máš princeznu, tak ja by som šlahol túto pusinkujúcu princeznu, alebo pískajúcu skorej. Pískajúca je taká, že je tam aj to srdiečko v nej, takže to by som dal skôr túto. Ak máš princeznu, túto šlahni semka a máš úplne super emodek podľa mňa. Daj mi vedieť, čo si o ňom myslíš. Skúsime si s tým teraz zahrať jeden rank bez tej princezny, lebo čakám na ňu stále. Už všetci ustaň mali v šope, iba ja nie. A po ránku si dáme ešte jeden opening Fortune kvôli Ice Wizardovi. Takže myslím, že môžeme ísť na to, je tu nejaký ten questík splnený, ok, poďme ďalej. Poďme na ten rank, chlapci. Keď dáme teraz 3 korunky, máme Crown Chesku, čo je výborné. Poďme na to. Priprav sa, prepúkaj si prsty. Palce hora, ideme hoda dole. Pozdra kolektor. Na nevine. Toto mám strašne rád. Ok, ideme skúsiť asi rovno hogom. Myslím, že rovno hogom. Máme tam aj na vzduchu láčo. Na nevine Megamíron, chlapče, to tak nedá na 3. Tak už neviem, počkaj. Heal, krásne, to bol fireball asi na 4. Rovno heal. A teraz vyplazíš jazyk.
a ideš. Pik, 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 pik. Ja som hnusak s tým jebotmi. To je normálne pre mňa úplne parádna vec. Pozor, China 11, OK, pohoda, pohoda, pohoda. Spomalíme ho trošku. Treba zdervať toho Mega Miniona. Ide na druhú stranu na princeznu. Neberte nám princeznu, ale čo už si spravíme. A rýchlo treba zdervať Gianta. Pohodičke, podľa celkom dobre to dopadlo. Ideme s kľudom postupne ho zdervať. Na osmičke, on má na osmičke epicku a na devine rare karty. Ide mini pek a to bude problém. Musím ho rýchlo zdervať. Vizard, no Vizard, prosím, že máš veľa damage. Fireball letí, aj, máme problém. Odlákal Vizarda doprava, to bola podľa mňa chyba. Ten Fireball bola podľa mňa chyba celkom. To neviem, čo dobre spravil ten Fireball, lebo dobre odlákal peku do druhej veže. Teraz trošku sme dostali, ale to nevadí. Poďme skúsiť. Hok, prosím, dojdi už. Hok, ty spomalené prasto. Ideme. Teraz krásne. Poj. Výborne. Dáme heal? Nedáme, dáme, zarváme. To zarváme bez healu. Izičko. Teraz dačo poletí. Letí, všetko letí. Fireball letí. Bum. Pekáte pohoda. Izičko, krásne. Dáme takto ešte radšej aj zvýzadať, lebo máme trošku problém, ale to dáme dole. Aj on mi dá vežu dole, výborne. Ja ho chcem dať na 3, takže tú vežu druhá nebudem riešiť, mám taký pocit. Že by som to nemal riešiť, lebo ja nechcem výhru s dvoma korunkami, ja chcem výhru s troma korunkami, takže ja vôbec nebudem si všímať ten jeho ľavý útok. A poďme na to, má ešte Fireball, čo je blbé pre mňa, ale dáme to do healu všetko, všetičko do healu a môžeme to zervať podľa mňa, poďme, dá teraz Fireball, to je celkom neskoro, ale Hox si udiera parádne, Wizard ide normálne, nechránený Wizard, poďme chlapči, toto by sme mohli dať. Mám 3 minúty, hej, ľavú iba bránim a idem na hlavnú. Takto rýchlo barbarov, zase nemôžem sa nechať zervať voláko, vieš, nemôžem sa nechať nejak okašľať, teraz mi tam bude robiť problémy, ten jeden oný skeleton zastratí a ešte ma zerve, pozeraj sa na to, máš tie zerve, nebudem mať ani dve, lebo som bol chamtivé hovado. Dobre, ako som slúbil, dáme si ešte Fortune Česku a pôjde ešte bohužiaľ jeden rank a potom môže byť tiež ďalšia Fortune Česka, akože keď vás už oberám o ten čas mojimi rankami, tak aspoň nejaký ten opening, aby ste tam mali. Je tam šanca na ASV zjada, takže ježiš, to si robíš srandu. Toto není šťastie. Ďalšie šťastie, Valkyrie a na záver tu máme Chowkarsa. Ježiš, to sú karty toto, no. Ja chcem ASV zjada, tak dáme si ešte jeden rank. Quest complete, treba na dva. Niekedy začínam ranky aj Hogom, aby som videl, ako ma oberám na ňo. Niekedy to pomôže, keď tam má Inferno, viem, že ďalší Hog musí s barbarmi alebo takto, takže občas takto skúšam. To bude dúfam voľaký golem deck, čo by celkom bol dobre s mojím hogom. Teraz úplne nechránená princezna dala asi 4 hity, výborne. Neviem, čo robí tento týpek, ja tam má nejaký kolektor alebo tak a pôjde s golemom alebo nič. Možno čaká na double elixir, nevíš. Ideme skúsiť hogom, Wizardom, to je také moje krásne kombo obľúbené. Poďte chlapci, modrá hneda. To si moc neobránil, chlapče, heal, modrá hneda, žltá, to je vlajka, pivča. Easy, už pláče. A ja mu dám pik pik a takto kameň. To je ono. Tento poje na 3, ak nikto sa už to vzdal podľa mňa. Už to vzdal asi. No maj dáš takto kameň. Drtič. A tak mušketáre. Vieš čo, to pretočí fireboli asi. Sami nechce s ním stať pretočí fireboli. A zase by som nedostal na 3. Dávaj pozor. Pozor, jak ma dáva. Nechám mu nejaké korunky, ako vieš, ja som dobrá duša. Dá mi heal na hlavnú. A už iba takto. A v momente, ak dopadne, treba rozdržiť aj kameň. Easy. Nice. OK, myslím, že môžeme. Dáme si crown chest opening, taký veľmi rýchly. Fast boy tam raste znova, ako čo ti povím. Otvoríme si ešte jednu fortune chestku. Budeme sa modliť, prosím, že tam padne Ice Wizard. Prosím, poď Ice. 4 karty, môže byť. Môže tam byť. Teraz budú 3. Zas raste zastraté. 1 a teraz to príde, chlapci. Bum! Jo, 14-20 chlapci, výborné zakončenie dnešného kratšieho partu z Trash Korálu, výborné uliba 6. Ľudia, ak sa vám páči, lajkujte bez zilačky, dajte mi vedieť, aký máte vy emote deck. Majte pekný deň, ľúča sa vám Vipko, haha, čus. Konečne, ASVIS, konečne ASVIS. F9.